Ahojte, ja som Sapča, to je Simča a robíme ďalšie challenge video, lebo sa strašne totálne nudíme. Tak sme urobili jedno s múkou, čo budete mať tiež. A teraz ideme robiť challenge s citrónom. Citróniky. Môžete si to overiť, hej. Neklameme vás. Fuj, to bude kyslé. A lyžičku polievkovú, hej. No, takže to je to. Aby ste videli. Šťavíme. Fuj, ja tam mám oné. Ale musíme dať dve. Čo? Dve. Vidíte, ja nezaklepu ruky. Neviem, Ale musíte to tam vidieť. si nejak tak. Fuj, ja tam mám zrniečko. No, ja mám plný. 3. Hej, počkaj, ja tam mám zrniečko. A nemôžem to zapiť? Fuj, ty kokošok, mne sa to vyleje. 3, 4, 3. Simona. Fuj, ty kokos. Nezapíjaj. Nemôžem. Ty kokos, a mne slzy idú. Dobre, ideme na ďalšiu várku. Ježiš. Takže tu je ďalšia várka, citrónové šťavy, hej. Aby ste videli. Každá má. A ideme to po druhýkrát. A musíme zjesť celý citrón potom. Celý je so šupkou, čo ti je rajpet. Pozor! A čo? 3, 4. Fuj, ty kokos. A mal sa si v očiach tebe akože dáva? Fuj. Fuj, aha, zle. Dobre, musíme dať. A teraz? Ja si to vydlabem lyžičkou. Nie, normálne to hríz. Berajpe. Ja to nedám. Fuj, ty kokos, a je zašal kyslé veci. Nie. Mne z toho zima. Krista. Veď to... Fuj. Tebe to nič nerobí. Nie vôbec. Fuj. Otras. Dobre sa by zhrusil citrón. Fuj, ty kokos. Nie sole. A ja to dám. Jo! Ty to daj, ja to nedám. Čaute. Ups. Fuj. No, takže... to je jedno ako. Proste. No, takže... Sample. Takže ja sa vám to video páčilo. Dajte buď like, alebo nás odoberajte. A do komentu napíšte, ak chcete, alebo niekde, aké chcete ďalšie video. My sa to pokúsime urobiť. Takže zatiaľ ahojte, čauko.